Tak keď chceme hovoriť o Ciferi Paci, tak sa musíme presunúť do obdobia zhruba pred 1500 rokmi, 1500 až 2000 rokmi možno, kedy na území Slovenska žili Germáni, konkrétne to bol germánsky kmeň Kvádov. Badatelia predpokladajú, že domovom Kvádov bolo Polabie a sem z toho Polabia v smere na juhovýchod sa presúvali okolo prelomu letopočtov. Na začiatku nášho letopočtov prišli až na Slovensko a kolonizovali prakticky celé západné Slovensko. Oproti vyspelej keltskej civilizácii Kvádi prišli, by som povedal, s takou menej vyspelou kultúrou. Keď sem prišli však, dostali sa do susedstva s jedným, by som povedal, dobrým učiteľom. Tým dobrým učiteľom boli Rimania. Rimania začali obsadzovať územie Panónie, to znamená územie južne od Dunaja. Takže vlastne ten Dunaj sa stal hranicou týchto dvoch kultúr, antickej, rímskej a barbarskej, kvádskej. Kým rímska kultúra akcelerovala ten predchádzajúci keltský vývoj, tá kvádska kultúra naopak viedla k regresu na tomto území. Ale opakujem, tí kvádi mali dobrého učiteľa. Začali sa od Rimanov učiť a boli to aj učenliví žiaci. Kvádi, keď spoznávali tú rímsku kultúru, boli ňou fascinovaní. Najskôr sa to týkalo len predmetov. Začali dovážať peknú rímsku keramiku, pekné rímske šperky, zdobiť sa nimi a podobne. Hlavne po markomanských vojnách v 3. a 4. storočí už im len tie predmety nestačili. Kvádska elita sa snažila napodobniť aj rímsky spôsob života. To znamená, už nie len mať pekné predmety, ale chceli aj bývať ako Rimania. A tým sa vlastne dostávame tu, do Ciferu Pácu, kde v 4. storočí Rimania postavili, konkrétne to boli rímske vojenské stavebné jednotky, postavili pre jedného kvádskeho veľmoža rezidenciu. Tá rezidencia bola postavená pomocou rímskych technológií, rezidencia bola postavená podľa vopred stanoveného plánu a prinášala všetky základné vymoženosti rímskeho obytného komfortu. To znamená, boli to kamenné stavby, mali maltové dlážky, mali vykurované dlážky, bol tu dokonca kúpeľ s teplou vodou. Bolo to niečo, čo muselo fascinovať tunajšiu kultúru a muselo aj zvyšovať prestíž toho veľmoža, ktorý takéto niečo vlastnil. Možno by sa dala položiť otázka, že odkiaľ vlastne vieme, že túto rezidenciu stavali vojenské stavebné jednotky. Takým hlavným argumentom v prospech tejto myšlienky alebo v prospech tohto tvrdenia sú kolkované rímske tehly, ktorých tu bolo nájdených niekoľko desiatok. Rimania totižto rímsky výrobca svoje produkty zvykol kolkovať. Proste bol tam nápis, ktorý určoval tú dielňu, v ktorej sa v tomto prípade tehly vyrábali. Tak ako dnes máme na výrobkoch made in tam a tam. Na tých kolkoch je, v zásade sa opakujú tri druhy nápisov. Ten prvý nápis vždy na začiatku je skratka. Tu vidíme trošičku OFARN. OFARN. Je to skratka, čo znamená Officine Auxiliarum Ripensium Nova. Z latinčiny, keby sme to chceli preložiť, tak nové dielne limitných jednotiek alebo nové dielne pobrežných zborov. To znamená,
to je vlastne, to nám určuje to, že tieto kolky sa vyrábali na rímskom limite, pri rímskych táboroch, v rímskych vojenských tielniach. Po tej skratke nasleduje nejaké meno, tu je iba BO, ale tu vidíme, tu nám to pokračuje, tu je bono a MG, to znamená bonus magister. Magister znamená, to bol vedúci tehelne. To znamená, konkrétne túto tehlu vyrobili na limite vojenskej jednotky v dielni magistra Bona. Tu máme iný typ koloku, tu je zase magister Ursicinus. To znamená, išlo to z viacerých, by som povedal, takých tehliarských okrskov. Takže my sa nachádzame teraz priamo na mieste náleziska v Ciferi Paci. Tu vpravo od nás je potok Gidra, popri ktorom sa tiahla germánska osada. Ako som spomínal, založená bola už v 2. storočí a na jej okraji potom v 4. storočí vznikla rezidencia pre miestneho veľmoža. Tá rezidencia bola v tomto priestore, tu na tom takomto miernom návrši, mala rozmery zhruba 65x71 metrov. Germánska osada sa potom tiahla smerom za nás až zhruba po tie budovy toho poľnohospodárskeho družstva, ktoré vidíme v pozadí. Takže vlastne bola to aj z takého, ja neviem, by som povedal, estetického hľadiska, pomerne pekný výhľad, niekde za tými kopcami v smere na severozápad, mohlo zapadať slnko, takže vlastne z toho priečelia sa otváral pohľad na ten západ slnka. Lokalitu objavil v 60. rokoch jeden amatérsky archeológ, ktorý sa volal William Královič. On pochádzal z nedalekej obce, križovaný nad Dudváhom. Ja už som 7 rokov v dôchodku. Už by som si mohol oddychnúť. To mi hovorá moji známi. A iní ľudia sa zase čudujú, že som ešte dosť silný chlap, že by som si inde mohol aj viacej zarobiť. Ale ja radšej budem každý deň dochádzať 20 kilometrov za robotu, ktorá ma baví, lebo celý môj život mi viacej záležalo na tom, čo robím a ako robím. Bol to roľník, pracoval na družstve, ale okrem toho, že bol roľníkom, bol aj takým vášnivým zanietencom pre archeológiu. Chodieval po poliach a našiel celý rad významných archeologických nálezísk. Povedal by som, že jedno z tých najvýznamnejších, ktoré jemu sa podarilo objaviť, bol práve tu Cífer Pác, kde začiatkom 60. rokov objavil vyorané tehly. Následne sa tu zišlo niekoľko archeológov, ktorí na základe teda tých rímskych tehál predpokladali, že tu bol nejaká rímska stavba alebo nejaký rímsky tábor. Výskumom tohto náleziska bol potom poverená významná osobnosť slovenskej archeológie, doktor Titus Kolník z Archeologického ústavu v Nitre, ktorý tu vykopávky uskutočnil od roku 1969 až po rok 1980, to znamená, strávil tu spolu 12 rokov svojho života. Počas tohto výskumu teda bola odkrytá časť tej germánskej osady, ale čo je dôležité, podarilo sa odkryť aj celý ten veľmožský dvorec, ktorý pôvodne stál na jej okraji. Vstupujem do stavby kúpela, ktorý bol rekonštruovaný v celej hmote. Neboli tu však postavené vnútorné priečky, to znamená, teraz ten kúpel pôsobí ako jedna pomerne veľká hala, ale pôvodne, ako vidíme aj tu na pôdorise, ja som vstúpil tu niekde do tejto chodbičky, tu bola ešte takáto stena. Tá stena vlastne sa nachádzala, je to odlišené aj v tej dláške, vlastne táto miestnosť bola oddelená. To znamená, keď sme vstúpili cez ten vstup sem, najskôr sme vošli do nejakej predsiene, kde
teda návštevník kúpeľa sa mohol prezlieť, sa mohol vyzlieť, sa mohol pripraviť na ten vlastný kúpeľ. Potom vstupoval do ďalšej miestnosti, kde nebolo kúrenie, ale v tejto miestnosti sa nachádzala apsida, štvoruholníková apsida, a v tej apside sa nachádzal bazén na studenú vodu. Miestnosť bola vykurovaná pomocou podlažného kúrenia, ktoré tu bolo vytvorené v podobe rímskeho hypokausta. Vidíme, že máme spodnú dlážku, na nej sú stĺpiky a na tých stĺpikoch je potom horná dlážka, po ktorej sa chodilo. A ten priestor medzi tými dvoma dlážkami bol dutý a tade z vonkajšieho kúreniska, z vonkajšieho ohniska prúdil horúci vzduch po podlážku, to znamená tu, kde ja chodím, táto dlážka bola vykurovaná. A niekde pozeráme na túto časť, hej, kde jednak bol umiestnený bojler na horúcu vodu, ktorá sa potom cez stenu dostávala do tej vane s tou horúcou vodou a zároveň po podlážku sa vykurovala celá miestnosť cez hypokaustum a ako som spomínal, potom z plodiny ohňa, aby bol zabezpečený ťah, tak ten dým, horúci vzduch, bol vyvádzaný cez tubuly, ktoré boli nalepené na stenu hore do komína. Za ohradou dvorca sa nachádzal jednak kúpeľ, ale nachádzali sa aj ďalšie objektíry, ktoré patrili ku germánskej osade. A aby sme aj v archeoparku ukázali tie dva svety, ako sa nám prejavujú aj v tej stavebnej podobe, tak je tu rekonštruovaný rímsky kamenný kúpeľ a vedľa neho germánska zemnica. Tá germánska zemnica predstavuje veľmi charakteristický typ germánskeho objektu, ktorý poznáme na Slovensku z desiatok lokalít. Takýchto zemníc je preskúmaných už určite možnože aj cez 100 alebo do 200. Sú to zahlbené stavby, ktoré mali tzv. Šeskolovú konštrukciu. Tie drevené stĺpy niesli krov strechy a samotnú strechu. Priestor medzi stĺpmi bol vypletený prútim a následne z obidvoch strán bola namazaná hlina. Strechu najčastejšie, alebo pri streche prichádza do úvahy jednak drevený šindel alebo takáto trstina. My z niektorých výskumov, kde sa robili aj paleobotanické výskumy, napríklad vo Veľkom Mederi, vieme, že tá trstina bola používaná na prestrešenie.